Vyroníš v sobotu aj nejakú slzičku? Ako si na tom s takýmito emotívnymi momentami? Neviem, niekedy to riešim, alebo viac takéto emotívne mi prídu pre mňa osobne pragmatické a neprežívam to možno nejako emotívne. Sa mi zdá, že ty to na sebe nedáš znať takéto nejaké, keď ťa niečo... Je to možné, je viac pravdepodobné, že to budem prežívať viacej sám so sebou niekde v kúte, v rohu, ale viac menej si to chcem užiť, či tam bude emócia, možno si to ešte tak nejako neuvedomujem, ale... Ako sa teraz momentálne cítiš? Nejako to na teba dolieha už celé, alebo si to ešte neuvedomuješ? Tak, ako som povedal, že si to pravdepodobne ešte neuvedomujem, čo ma čaká potom, ale myslím si, že to berem tak, ako to je. Myslím si, že to je pravý čas. A čo bude potom, mi život ukáže. Viac ako 20 rokov v profi futbale, ale mne sa zdá, že tieto mediálne povinnosti si nikdy nemal v krvi. Je tam nejaký dôvod, že prečo? Myslím si, že pretože väčšinu pri nejakej kamere, alebo keď sa ma ľudia pýtajú pre väčšie publikum alebo pre nejaké mass media, tak mám z toho stres a práve preto som neobľúboval tieto briefingy, mediálne termíny a podobne. Viac menej som sa snažil tomu strániť, no bohužiaľ muselo to byť v môjom prípade. Ale viac menej ten stres a aby som niečo nepovedal, niečo špatné. Ale počkaj, keď chytíš ty to zase ten mobil alebo to video do ruky, ako s Jurom Kuckom, keď sa objavilo, tak to je ten pravý Hubko? Neviem, aké myslíš video. Čo ste tancovali na SB, asi vieš, že teraz to bolo na internetoch. Áno, dostával som správy, že toto vyšlo. Ďakujem Jurovi, tak ja sociálne siete ako nevyužívam a v prípade tohto som mu poslal tiež gratuláciu k jeho kariére a že to bola parádna jazda. Pripojil som k tomu video, čo sme si natáčali pred nejakými rokmi. No a on to zavesil na sociálne siete. A keď na našich sociálnych sieťach teraz bolo aj video z tvojho debutu, tak čo ti prvé napadlo, keď si tam ide o mladíka Hubočana, ktorý striedal za rozhodnutého stavu s Ružomberkom v roku 2004? Tých 20 rokov veľmi rýchlo ušlo. Ako by to bolo teraz, možno to znie košer, ale je to pravda. Tých 20 rokov odišlo ako voda. Čo už teraz, no ide to ďalej. Bojím sa toho, že to bude ešte rýchlejšie po kariére, ten život. Čo sa zmenilo z tvojho pohľadu na tom futbale, úplne keď za tie roky? Čo ti príde dnes úplne iné ako na tom začiatku? V podstate celkovo ani tak veľa sa toho nezmenilo. Samozrejme, počas 20 rokov sa futbal, ani nechcem povedať, že skomplikoval, ale viacej staktizoval, väčšia príprava, viac prepracovanejšie veci, samozrejme v rôznych oblastiach, či už taktiky, techniky a v podstate aj mass media viacej tomu dávali. Čiže v tomto smere, ale futbal je tá istá hra a myslím si, že to je... Nedá sa porovnať samozrejme 20 rokov predtým a momentálny futbal, ale futbal je hra pre divákov a na tom sa nič nezmenilo. Pamätáš si vôbec tie tvoje začiatky, alebo možno aký bol tvoj úplne prvý dotyk s loptou? Či si pamätáš ten moment? Alebo ktorý bol ten prvý moment, ktorý si pamätáš? Tak ja som vyrastal v tej dobe, keď sme deti väčšinou bývali na sídliskách a hodil si tašku zo školy doma na podlahu a utekal si rýchlo von a väčšinu času si trávil pred barákom a hral si s chalanmi, či už to bol futbal, hokej, rôzne typy športov. No, myslím si, že tam, ale
keby som to mal ešte nejako priblížiť, tak nedaleko pri Žiline som mal prvé kroky, kde som väčšinu času trávil u starej mamy a tam som možno pod nejakým dohľadom trénera už začal fungovať. Ako to bolo s tými tvojimi začiatkami? Lebo určite boli väčšie talenty, asi to otvorene môžeme povedať ako ty, ale ty si to čím dotiahol tak ďaleko a vôbec ako vnímaš tie možno prvé kroky v tom profi futbale, respektíve v tej Žiline? Už profi futbale, alebo myslíš? Skús ten prechod, alebo možno, či tam boli aj také fázy? Ja začnem práve tým, že chodil som ku tej starej mame, kde som hrával na dedine. Neskôr, aby som spomenul aj trénera, ktorý ma priviedol do Žiliny nejakých 12 rokoch. Ivan Šimček, ktorý si ma vybral a zobral ma do žiakov sem do Žiliny. Neskôr som pôsobil tu v akadémii VMŠK, ktorou som si prešiel. Samozrejme, ako si spomenul, že bolo veľmi veľa viac talentovanejších hráčov a vedeli o tom, možno to bol ten dôvod, boli si toho vedomí. Ja som to veľmi chcel som sa im vyrovnať, chcel som byť ako oni, mal som nejaký cieľ, bol som možno tvrdohlavý v niektorých prípadoch a cieľavedomejšie možno ako oni a práve možno preto sa mi to podarilo, že som sa dostal z akadémie alebo z toho prechodu dorasteneckého do mužov. Boli tam aj možno také momenty, kedy si to možno chcel zdať, že si to nevidel na profi futbal, alebo tam bolo vždy iba jasná cesta, alebo tam možno boli nejaké v úvodzovkách bočné úmysly? Boli samozrejme, niektoré prípady ťa sklamú, alebo tie situácie ťa sklamú v živote a povieš si, že stačilo, nechcem, budem sa radšej venovať škole. Ale napokon som v tom zotrval, pretože naozaj ten futbal bol už aj v tom mladom veku nejaký výfuk z toho denného cyklu, škola, ja neviem, chodil som na brigády, kade možno preto, že som si to vyfúkol si z tohoto bežného. Hral som to, tak som pri tom ostal a našťastie sa všetko podarilo. Keď si spomínaš tie brigády, tak boli to aj niečo také, že čo stojí za spomenutie, niečo také úsmevné? No, tak boli to klasiky, tie druhoradé roboty, kopanie rôznych kanálov a natieranie kadečoho. Najviac som nemal rád šmirglovanie nejakých železných konštrukcií a potom natieranie, takže aj takéto začiatky boli, no. No pamätáš si potom na tú svoju prvú zmluvu? Možno na ten prvý plát, že čo si kúpil, doprial? Nepamätám si to presne, či som si niečo doprial alebo nedoprial. Viem, že tu som podpisoval nejakú profesionálnu zmluvu trošku neskôr, aj keď som bol už v tíme, ale študoval som na vysokej škole, potom neskôr videl som v tom vidinu, že by som mohol niečo dostať za ten futbal. Podpísal som zmluvu a netuším, čo som si... Škodovka to nebolo, lebo sa také chýry... Škodovku mi kúpil otec. Také chýry, že ťa tu niekto musel tlačiť na Škodovke. Tak bolo to staršie auto, dokonca viac ako ja, čiže občas to zadrelo a museli mi ľudia pomôcť. Poďme k tomu futbalu, možno je nejaký tréner, ktorý ti vyslovene možno aj liezol na nervy, ale v konečnom dôsledku na ňo nedáš dopustiť? Ani sa nedá povedať, že by som nejaký tréner mi liezol na nervy, ale ja som vedel, že tréneri nejakým spôsobom budú chcieť alebo mať očakávania, aby fungoval ten tým ako chcel. Samozrejme niekedy som bol nahnevaný, odutý na to, že aj keď som všetko tomu odovzdával a bohužiaľ to nejaký ten moment a nejaký čas mi nedával najavo, že by ma dával hrať, no za to si môžem nejakým spôsobom aj sám, či už spomeniem pôsobenie v Olympiku Marseille, možno tam bolo niekoľko dôvodov, prečo som sa tam neuchytil a tým hlavným dôvodom som len ja.
Vždy si bol taký seba kritický, lebo sa mi zdá, že v dnešnej dobe už to nie je také, mohol by som prirodzené, že sa každý pozerá najprv hľadá niekde chyby inde a že ty sa mi zdá, že... Asi som bol vychovaný v tom duchu, že sa musím viacej pozerať sám na seba a vidieť možno tú kritiku v sebe, ale ty sa vieš sám hodnotiť nejakým spôsobom, aký podávaš výkon a potom si vieš stanoviť ciele zároveň, aj vieš na čom pracovať a ako fungovať. Takže to je aj tá sebakritika nejakým spôsobom posun vo mňa vpred a pripomienka tomu, že kde by si mal zabrať. Tých zápasov je množstvo a kebyže sa teraz začneme či už po kluboch alebo po tej repre úrovni baviť, ale predsa len, že ak by si mohol ešte jeden zápas prežiť ešte raz, celý možno len v takej tej virtuálnej realite, tak ktorý by to bol a prečo? Ja už som to niekoľkokrát spomenul, že zápasy za reprezentáciu boli pre mňa, dá sa povedať, sveté. A keď sme hrali na majstrovstvách Európy v roku 2016 vo Francúzsku, tak ten posledný zápas potrebovali sme remízu, kde sme tú remízu vydobili, ale to má nejaký ponton už z minulosti. Ja som sa nedostal na majstrovstvá sveta. Bolo otázne, či sa dostanem vôbec kvôli zraneniu na tie majstrovstvá tesne pred majstrovstvami Európy. No, myslím, že to boli naše prvé majstrovstvá Európy ako Slovenská republika. A prvý zápas nám nevyšiel, kde som nemohol odohrať kvôli tomu zraneniu. Druhý sme vyhrali, no a potrebovali by sme bod, aby sme ešte ďalší zápas mohli odohrať a postúpiť z tej skupiny. No a ten zápas sme nejako zabetonovali a uhrali ten vytúžený bod, ktorý nás posunul potom neskôr do ďalšieho kola. Čiže keď sa spýtam na nejaké potom následné oslavy a tie emócie v šatni, práve možno tento šampionát, alebo? Asi tento šampionát pre mňa, to je z dôvodu tej histórie, že som sa nedostal, veľmi som potom túžil, podarilo sa mi to a možno práve preto. Čiže tým pádom máš niečo schované? Nejakého tohto zápasu, nejaký veľký dres, kopačky zo špeciálneho momentu? Môžete niečo, čo má pre teba samotného? Mám tam dres, svoj vlastný, aj z anglického tímu mám dres, ktorý som si vymenil. A toto mi ostane a budem na to spomínať. Aj keď už v médiách som o tomto zápase asi dosť nahovoril. No, ale v poslednom čase. Nikdy nie je čas si to zopakovať. Videl som ťa vždy, keď vychádzaš na rozcvičku, že si bereš loptu a búchaš si ju nejako o koleno, alebo ako to ideš. Je to jeden možno z nejakých tvojich zvykov alebo talizmánov, bez ktorého nejdeš na ten zápas, na to ihrisko? Nepovedal by som talizmány, ale nejaké rituály mám, ktoré už nie v deň zápasu len fungujú, ale fungujú už 3 dni pred zápasom a takto, aby si sa nejako pripravil. Napríklad v sobotu je zápas, vo štvrtok už začínaš ten proces prípravy aj mentálne na ten zápas a postupne pred zápasom tých niekoľko rituálov zopakuješ každý týždeň a ideš odohrať zápas. Môžem povedať jeden, na ktorom sa podieľam aj ja občas? Áno, povedz. Že rezance s tvárohom. Rezance s tvárohom tam musia byť. To pribudol do tej mojej zbierky, keď som prišiel sem do Žiliny. Takže... Aj keď si prišiel vlastne do Žiliny, ja som myslel, že ty už budeš taká tá, že ak sa hovorí, že starého psa novým kúskom nenaučíš, ale mne sa zdá, že ty si sa úplne adaptoval teraz odhľadnúť od nejakého konkrétneho, ale že za tie 2 roky, že si sa úplne kvázi adaptoval s tým klubom, s tým tímom, s tými ľuďmi v klube. Pred chvíľou sme rozoberali možno tú seba kritiku a chceš navnímať to okolie, ako by si mohol reagovať z jednej strany, z druhej strany mňa to tu baví, je to tu skvelé a nemám čo vytknúť a bol som tu veľmi rád a šťastný, takže možno preto. Za ten klub môžem povedať, že v podstate si splnil kvázi asi všetko to, čo od teba ten klub očakával. Platí to aj z tvojej strany za tie 2 roky, alebo respektíve 2 sezóny. Prišiel si v septembri, ešte to nie sú 2 roky. Že či to vypálilo tak, ako si chcel? Až nadmieru si myslím. Samozrejme, keby sme mohli držať nejakým spôsobom pohár nad hlavou, bolo by to o to lepšie. Ale myslím si, že tento posledný rok sme nie že splnili cieľ, ale
odohrali veľmi dobrú sezónu, kde sme boli graduovaní, ako sa to povie, boli ocenení európskou súťažou. Takže... Viem, že ty si taký človek veľmi srdečný a že aj nadviazaný na tých ľudí zo stafu a tak, že mal si možno počas kariéry nejakého takého, nazvime to, tichého hrdinu. Možno človek, čo nebol na tom výslní pred tými kamerami na tom ihrisku, ale veľa pre teba znamenal nejaký kustód, nechcem ti dávať do úst, ale masér, možno niekto. Tých je veľmi veľa, nespočetné množstvo a každý jeden z nich bol pre mňa hero, pretože v každom jednom tíme je ten kustód zo stafu, masér alebo niekto, ktorí na teba pracujú, robia na teba, aby si aj ty nejakým spôsobom a mňa to veľmi teší, že som mohol byť ocenený ja, ale tá robota je celého toho stafu, pretože oni nie sú na výslení a možno preto nejakým priateľstvom som im to mohol splácať, aj dobrými aktami, alebo ako by som to povedal, gestami, že by si to mohol im oplatiť to, že ja som na výslení, ale oni mi k tomu dopomáhajú. Otázka, čo ti bude chýbať, sa nebudem pýtať, lebo toho by asi bolo veľa, ale čo ti naopak akože nebude chýbať z takých týchto futbalových povinností? Samozrejme zranenia mi nebudú chýbať. Niektorému je výlevy nervozity, ale to asi patrí do toho futbalu, takže zranenia, samozrejme to je najhlavnejšie momentálne. Je nejaký super, alebo bol nejaký super, na ktorého si sa nikdy netešil, či už to bol klub ako taký, alebo vyslovene nejaký hráč? Lebo viem, že skôr hráči sa netešili na teba, či to hovoril Mišo Ďuriš z Trnavy, alebo tak, že to tie súboje s tebou boli, ale predsa len, že či si aj ty mal niekoho takého? Nemal som ja som mal rád výzvy, každý jeden zápas bol pre mňa výzvou, čiže či to bol taký alebo onaký super, tešil som sa byť na tom ihrisku. Horšie bolo vtedy, keď som bol naozaj nejakým menším zranením a musel som pretrpieť túto situáciu a ísť odohrať zápas, ale na každý jeden zápas som sa tešil a možno práve preto ma to držalo až doteraz a veľmi ma to bavilo. Ako som už spomenul, že to bol pre mňa, ten futbal bol pre mňa nejakou emóciou, výfukom z toho bežného života a na každý jeden zápas som sa tešil. Takže. Sedíme tu v strede, ty teda priamo na stredovom bode štádiona MŠK Žilina. Keď sa takto rozhľadneš okolo seba, zažil si tých štádion nespočetne veľa. Asi začneme týmto, že vôbec akože čo pre teba znamená toto miesto a... Domov. Tu som vyrastal, tu som začal. Ja som veľmi šťastný, že sa mi podarilo aj tu ukončiť tých 20 rokov. Kedy ti možno došlo, že ten futbal nie je len ten výfuk, ale už možno aj taká zodpovednosť a vlastne možno voči komu si ju tak najviac pociťoval? Myslím si, že v mojich začiatkoch práve tu v Žiline ešte to bola len keď som začínal taká eufória, taká dravosť, chuť byť ešte lepší a ešte lepší. Už potom nebral som to nejakým spôsobom o zodpovednosti, strese, niečo dosiahnuť, nejaký titul, pohár a v tých zápasoch sa to, moja mysl sa neorientovala len na tom na tej zdravej chuti a chcení byť stále lepší. Už potom prišlo neskôr zápasy v zahraničí alebo v reprezentácii a už si chcel dosiahnuť viac. Reprezentoval si nielen svoju republiku, nielen seba, ale aj svoju rodinu, svojich známych, ktorí s tebou prežívali tieto úspechy alebo neúspechy a možno tam sa niečo zmenilo a tá zodpovednosť, tá nervozita, ten stres toho možno vtedy na to padal, keď si človek prežije svoje, niečo odohrá a tie zápasy majú iný zmysel, hej, že o niečo hráš. Takže možno vtedy mi to začalo dochádzať a v týchto prípadoch som si
som si hovoril, že aj keď je to veľmi ťažký zápas, snaž sa odohrať čo najlepšie, aby si lebo reprezentuješ nielen seba, ale aj svojich blízkych a rodinu. Hovorí sa, že všetko je ako má byť, ale predsa len je niečo, čo si možno počas tej tvojej kariéry oľutoval, možno, že si neurobil nejaký prestup, nejaký zápas, neviem, rozhovor. Vôbec nie. Nespomínam si na niečo, by som oľutoval nejakým spôsobom. Aj či to už je to moje spomínané pôsobenie v Olympiku Marseille, ani to neľutujem, lebo mi to otvorilo ďalšie brány, čiže vôbec ničoho nemusím ľutovať. A jedine to, čo nikto nemôže ovplyvniť, je ten čas. Uh-huh. Je nejaký možno aj spoluhráč, ktorý ťa naozaj takže prekvapil v tej kariére, buď talentom, alebo nejakým charakterom, možno alebo nejaký spoluhráč, ktorý vystrelil a hovoril si, že tento v živote nebude hrať futbal, alebo nebude dobrý, alebo niečo. A či už je to na repre úrovni, alebo na nejakej klubovej, že či si možno aj ty niekoho ovplyvnil svojim prístupom a charakterom. Keby som si mal spomínať, je to 20 rokov, ale poviem tu, ja neviem, poviem momentálne za tieto 2 roky, čo mi napadá. Či som ich ja niečím ovplyvnil, to ti ja neviem povedať, hej. Musím povedať, že som na nich niekedy tvrdší na tých tréningoch, možno viacej im chcem dohovoriť, im sa to možno nepáči, ale chcel som, aby sme niečo dosiahli a podarilo sa nám to. Podarilo sa nám to vo forme účasti v európskych pohároch, takže či budú na mňa nadávať alebo nie, to už je teraz jedno. Dostali sme sa do súťaží, kde sa môžu ešte viacej ukázať. Či som ich ovplyvnil, verím, že áno. Čo by si im, respektíve úplne vo všeobecnosti mladému hráčovi, alebo môžeme povedať úplne presne napríklad svojim synom, ktorí dnes snívajú o kariére veľkého futbalistu, ktorí sú teda v našej U11, ak sa nemýlim, čo by si im možno odkázal, alebo že povedal, alebo odporúčil, alebo jednoducho odkázal? Naozaj, futbal si myslím, že aj keď to teraz možno pociťujú inak, že toľko videí, toľko takých tréningov, toľko iných. Futbal je jednoduchá hra a v jednoduchosti sa hrá najlepšie a aby mali kúraž, aby sa nebali, aby boli aj zodpovední za svoje činy a svoje chovanie na ihrisku, či už ako futbalista alebo ako človek, ale aby sa nebali, aby to nevzdávali. Čo teraz ďalej? Viem, že to je asi ťažká otázka, ale vidíš sa možno v nejakom trénerstve alebo skôr v nejakom funkcionárčení, manažmente? V trénerstve momentálne sa nevidím ani v jednom odvetví, ktoré si spomenul. Samozrejme, na to treba byť pripravený, aby si mohol fungovať v klube z prvej ligy, najmä tu v Žiline, či už je to v mládeži ako tréner, alebo ako funkcionár tiež. Predsa som bol len na ihrisku, možno som videl, ako fungujú kluby, ako sa riešia, ale to je úplne niečo iné, ako byť na ihrisku, aj či už v pozícii trénera alebo funkcionára. Budem mať na to dosť času a priestoru, aby som si to premyslel, možno sa snažil študovať, ak ma niečo zaujíma v tomto smere a možno neskôr sa ukáže. Posledná otázka. Spomínal si, že pán tréner Šimček ťa doniesol v U12? Myslím u 14. U 14. Teraz skúsa tak na chvíľku zamyslieť a už len posledná otázka, že keby si mohol napísať list svojmu 14-ročnému, teda ja, že čo by si mu odkázal? Mladému Hubkovi. Mladému Hubkovi. Chlapče, makaj.
bojuj, snaž sa, aby si bol v živote a vo futbale spokojný, úspešný, ale aj cez tie zlé prekážky sa dá preskočiť. Ťažké prekážky sa dá preskočiť. Tak. Tešíme sa na sobotu. Ja sa tiež veľmi teším sa na ľudí a uvidíme sa v sobotu.